Hopka. 3AG poprvé. A mi tak napadlo, že nejaké portfólium si spraviť, alebo nejaký vlastný projekt, kde by som sa ako herec mohol zviditeľniť a uplatniť. A napadlo ma, že si spravím nejaký vlastný film. Filip si ma našiel. Ja robím väčšinou na dokumentárnych projektoch, respektíve sa ešte snažím dokončiť nejaké veci zo školy. Nestretol som sa s mnohými ľuďmi zatiaľ, ktorí by boli tak zapálení pre nejakú vec. Že by išli s toľkou energiou za mňou a naozaj som videl, že niečo chcú. A tak sa pustili do spoločného projektu. Jeho výsledkom bude krátky hororový film s názvom Pevnosť. 15-minútový snímok podporilo finančne aj mesto Komárno ako súčasť aktívnej propagácie historickej pamiatky európskeho významu. Sme sa už predtým rozprávali, dajme radšej scenár, ktorý bude jednoduchý, niečo, čo si už videl, len prepracované. Najlepšie na nacvičenie, najlepšie na skúšanie si postav, máš sa čoho držať, máš podľa čoho ísť, je to vynikajúce naučenie sa. Každý ten projekt, na ktorom robím, je pre mňa prínosom. Že či je to amatérske, alebo či je to profesionálne, myslím, že sa to nedá rozhodnúť, lebo keď je tam energia tých ľudí, tak z toho človek získava. Ja veľmi snívam. Ja som typ chalana, ktorý letí strašne v oblakoch. Čiže keď poviem to, že môjim cieľom je Hollywood, tak ma každý vysmej, ale to je môjim serióznym cieľom. Postupom nejakého času, samozrejme. Zapojil som svojich kamarátov, ktorí podali, napriek tomu, že sú to amatéri, dobrý herecký výkon. Takže ja som s týmto veľmi spokojný. Toto je nejaký zlý vtip. Podľa mňa klišé. Mne najprv povedal, že by sa mal robiť klapku, respektíve zapisovateľa scén, ale lenže mu potom jeden herec vypadol, takže sa ma spýtal, že či by som to nezobral ja. Raz skúšam nové veci a nechcel som sa nudiť v nedeľu. Som si myslel, že nejakú GoPro kameru zoberieme a tak to budeme natáčať. A prekvapilo ma, že aké máme tu na technológie. No, vítaj. Filip ma poprosil o to, že či by som nechcel hrať zombíka. Ja som mu hovoril, že áno, pravda, že mohol by som. A potom postupne Filip prišiel s tým, že raz budem hrať túto postavu a potom som dostal druhú hlavnú postavu z ničoho nič. Tak zo zombíka som prišiel až na hlavnú postavu. V druhom ročníku, teraz som štruták, skúšal som už divadelné predstavenie. Sice po maďarsky a teraz sme točili po slovensky, ale dosť sa mi to zapáčilo, akože rád by som to robil aj v budúcnosti. 3AE po druhé. Surovinu stihli natočiť v priebehu jediného dňa, aj vďaka ďalším skvelým ľuďom, ktorí sa na jej výrobe aktívne podieľali. Natáčanie máme za sebou, Filip splnil všetko, čo som vlastne ja od neho požadoval. Ale aj predtým, vlastne v tej prípravnej fáze za mnou išiel už s konkrétnym vecami. Myslím si, že tento film je ako určený hlavne pre mladú generáciu a je to energický, akčný film. Na konci sme dali aj tak nejaký zvrat, aby sa mali nad čím zamyslieť. Je taký edukatívny, lebo ide vlastne o to ukázať dnešnú mládež v tom najtemnejšom svetle a potom jej následky, aby sa nad tým mohli aj mladí zamyslieť. Prví diváci by ho mohli vidieť v priebehu druhej polovice roka. Je naozaj náročný na postprodukciu v rámci toho, že robím iba ja sám zatiaľ robím tie efekty. A je tam naozaj množstvo tých kompozícií, komplikované, sú tam strieľanie, sú tam nejakí zombíci. Dávame si na čas, keďže je to taký zaujímavý len projekt, mimo nášho zamestnania. No, to bol asi netopier.